ale nepochopili byste ho. Začíná 90 vteřin. Povedal bych som vám vtip o cestování v čase. Seriál Loki z Disney Plus sa ukázal v novom traileri. Budeme sledovať hneď niekoľko rôznych verzií obľúbeného záporáka, šialené cestovanie časom a dokonca zrejme uvidíme aj ženskú verziu alias Lady Loki. A nie v tom krátkom zábere skutočne nie je Black Widow na Vormire, ale herečka Sofia Di Martino, ktorá hrá práve Lady Loki. Z DC Univerza k nám poputuje nový Batman. No, on vlastne ten dlouhý Halloween až taký nový nie je. Ide o komik z 90. rokov, ktorý sa ale dočká animovaného spracovania. Najlepší detektív sveta chytá vraha, ktorý využíva Halloween na zakrytie svojich činov a Harvey Dent, neskorší Two-Face, tu vystupuje ako okresný prokurátor ešte než mu hrablo. 6. dubril je deň prvého kontaktu, takže dôležitý pre všetkých Trekkies. Dostali sme preto teaser na druhú sériu Picarda, trailer 4. sérii Discovery, kde vidíme aj nové uniformy, krátky teaser k druhej sérii Lower Decks a odhalenie výzoru kapitánky Janeway v Star Trek Prodigy. Chystá sa aj dokumentárny film o herečke Nichelle Nichols a jej snahách rozšíriť rady NASA o zamestnancov z rôznych menšín. Sci-fi séria Zero sa hrá so slovíčkom neviditeľný. Nesmelý mladík, ktorého si zvyčajne nikto nevšíma, si uvedomí, že je pre svet skutočne neviditeľný v plnom význame tohto slova. Začne teda novú superschopnosť využívať, aby okolie chránil pred všade prítomným vplyvom talianskej mafie. 6. séria anime JoJo Bizarre Adventure s podtitulom Stone Ocean sleduje Jolene Kojio. Dcera protagonistky z predchádzajúcej série sa pokúša ujsť z väzenia. Tom jej pomôže práve prebudený Stent. To je názov tej špeciálnej rodinnej schopnosti, ktorú má každý inú, ak by ste nevedeli. Ja som tiež nevedel. Španieli sa s tými kriminálnymi seriálmi poriadne rozbehli. Miniséria Nevinná rozpovie príbeh Matea Vidala, ktorého neúmyselné zabitie vrhne do víru intríg, série nešťastných náhod, vražd a nepríjemného vyšetrovania ambicióznej mladej detektívky. Seriál sa na Netflixe objaví 30. dubríla. A ďalší diel 90 vteřin sa u nás objaví už 12. dubríla. Start! Nový trailer na Lokiho sme podrobne analyzovali v tomto videu, tak si naň kliknite, ak vás to zaujíma. A tento týždeň sme mali aj veľmi zaujímavú top 5, tá bude asi pod tým. Skočte na naše stránky nerdfix.cz, kde nájdete kopec podrobných článkov a napríklad aj dnešný diel Hexakoronu, kde možno sa objaví niekto, koho poznáte a možno aj nie. Každopádne nezabudnite na komentár, like, odber, ak ho ešte nemáte a proste buďte cool a buďte tak cool, ako sme vy. Zdar!